Čaute. Tuto som dal na úložstvo Black Elect Children niečo o mutáciách. No, o dosť pustých mutáciách, ako dosť pusté videjko, obrázkové. Zaujímavé na tom nie je len tá teória, že Black Elect sú, alebo či tá mutácia, hej. To chcem povedať to, že tam je dokázateľné to, že Black Elect patrí do mutácií, alebo dosť ľudí s mutáciou, to je konkrétna mutácia. A Lloyd Pierre hovoril, že staršia lepka, alebo najstaršia Black Electská lepka má 900 rokov. Stejkrát. Skôr. Lenže to je samotná lepka. Ale zaujímavé je to, že môj kamarát našiel človeka alebo dieťa s čiernymi očami a bielou dúhovkou. A zaujímavé na tom nie len toto, alebo táto datovacia doba. Lebo zmumifikované malé dieťa je, alebo má 1000 rokov, Black Elect, zatiaľ čo v Amerike tvrdili, že Black Elect má 900 rokov. Môže to byť buď tak, že tam, kde to našli, tú lepku, prišlo o 100 rokov neskôr Black Elect. Alebo to sú len samotné pozostatky Black Elect, ktoré má 900 rokov, ale konkrétna mumia Black Elect má 1000 rokov. Takže zaujímavé je to úplne aj z toho hľadiska, že samotní Black Electi majú aj tak dosť zrýchlený vývoj. Lebo pôvodné písmo, ako pôvodné číslo, čo sa týka GTM-ovej a samotných prevedov, mám úplne inak, podľa Lloyda Pierra. Vyrátané. A samozrejme amatérsky aj zaznamenané. Ale ja ako amatérsky Black Elect vedec totiž zaznamenávam akúkoľvek súvislosť a akúkoľvek nerovnosť alebo nové info. To znamená, že minus 256 rovná sa. Lenže potrebujem konkrétnu danosť. To bolo zase niečo iné, čo som rátal. To bolo v minusových. Lenže potrebujem konkrétnu tisícku, to znamená 1000 minus 256 rovná sa. Aj tak 744 ako po Gčku.
Aj tak to je samostatné, to je dosť hustý vývoj, lebo ak v súvislosti s Black Everdami idem buď podľa Lloyda Pierra, alebo podľa Mumie, tak Black Everdy, pokiaľ to moje nezvyknú preskočiť 800. Lebo 900, to sklomakví oko, to 900, to je pôvodné. Teraz idem rátať pôvodnú verziu Black Ever podľa Lloyda Pierra v súvislosti vedeckého poukazovateľa odchýlky od vývoja samotného Black Everda. To je, aby ste to lepšie videli, čo robím, rátam na súvislosti, tu je devinka. Rovná sa. 144 rokov alebo 744 rokov. Podľa tohto by odchýlka mala byť hore-dole 144 rokov. Ale čo keď samotný Blackgate nie je až taká odchýlka? Čo keď to prvé je v Amerike a to druhé je mimo Ameriky? Tam nemusí byť odchýlka v vývoji, ale odchýlka v tom, že kedy naozaj prísť na ktorú časť Zeme Black Everdy. To by teoreticky mohlo fakt súvisieť, že USA môže byť 900 rokov, USA, ale okolie Egypta 1000 rokov. Takže ak to beriem v súvislosti USA 900 rokov, Egypt 1000 rokov, môže to byť. Tam vtedy bola fakt tá odchýlka tých 144 rokov. Takže to až také nemožné není. Aj tak oni ako samotní Black Everdy sa dosť rýchlo vyvíjajú. O tom nie je pochyb, lebo hovorím, samotná vývojová stupnica je úplne rozličná podľa toho, kde aký Blackgate bol nájdený. Asi tak.